Barolamač. Jedna z najikonickejších sôch Piešťan. Zobrazuje muža, ktorý po úspešnej liečbe láme barolu, pretože už ju viacej nepotrebuje. Myšlienku vytvoriť takýto znak mal Ludovít Winter, ktorý chcel, aby kúpeľný ostrov získal nezameniteľnú identitu. Bronzovú podobu sochy spracoval sochár Robert Kichmayer. A v roku 1933 ju postavil pred Kolonádový most, kde stojí až doteraz. Hneď kúsok od Barolamača, cez Kolonádový most sa nachádzajú kúpele. Kúpele sa preslávili predovšetkým vďaka unikátnej kombinácii termálnej vody a liečivého sírneho bahna. Termálna voda vyviera z hĺbky viac než 2000 metrov a má teplotu okolo 67 až 69 stupňov Celzia. Obsahuje minerály a sírovodík, ktoré priaznivo pôsobia na pohybový aparát, teda kosti, kĺby, svaly a nervy. Bahno, ktoré sa tu prirodzene tvorí, má jedinečné vlastnosti. Je elastické, dobre drží teplo a postupne uvoľňuje minerálne látky do tela. Táto kombinácia robí kúpele jedinečnými v porovnaní s inými miestami liečby na svete. Ďalšou dominantou je aj hotel Thermia Palác, ktorý nie je len miestom liečby, ale aj architektonickým skvostom. Jeho secensná fasáda a elegantné detaily pripomínajú éru, keď sa Piešťany stali centrom kúpeľnej liečby. A okolie kúpeľov je taktiež veľmi pestré. Popri chodníčkoch a promenádach môžete v malých potôčikoch vidieť plávať ryby priamo pod hladinou. Tento pokojný pohľad vytvára príjemnú atmosféru a dodáva návšteve kúpeľov pocit pokoja a relaxu. Ďalšou zaujímavosťou kúpeľov sú pávy. Ich zaujímavé farby nie je jediné, čo majú. Sú taktiež veľkou súčasťou histórie kúpeľov. Hovorí sa, že páv so zranenou nohou sa vyliečil presne tu. História piešťanských kúpeľov siaha až do stredoveku. V 16. storočí sa spomínajú horúce pramene prívahu, ktoré miestni považovali za zázračné vody. Ľudia verili, že pomáhajú pri bolestiach kĺbov a rematizme. A tak sa pri prameňoch začali stavať jednoduché kúpeľné domy. Skutočný rozmach však prišiel až na prelome 19. a 20. storočia, keď sa o kúpele začala starať rodina Winterovcov. Premenili Piešťany z malého mestečka na významné európske kúpeľné centrum. Vybudovali moderné liečebné domy, hotely, parky aj známy Kolonádový most. Práve v tomto období začali do Piešťan prichádzať hostia z celého sveta. Šlachta, politici, vedci a aj umelci. Liečivá sila sírneho bahna aj termálnej vody preslavila kúpele tak, že sa stali symbolom zdravia a regenerácie. V medzivojnovom období patrili Piešťany medzi najprestížnejšie kúpele v Európe. Liečili sa tu napríklad členovia kráľovských rodín, ale aj bežní pacienti, ktorí sem prichádzali hľadať úľavu od bolesti.
Po druhej svetovej vojne boli kúpele znárodnené, ale aj napriek tomu si zachovali svoju povesť a dodnes patria k najvýznamnejším kúpelom v Európe. Piešťany spájajú historickú tradíciu s modernou medicínou. Ich symbolom sa stal barolamač. Socha muža, ktorý láme barol, znak toho, že ľudia opäť získavajú zdravie a slobodu pohybu. Zaujímavé je aj to, že o liečivých prameňoch v Piešťanoch sa tradovali rôzne legendy. Hovorilo sa, že už v dávnych časoch sem chodili zvieratá so zranenými nohami a v horúcej vode si liečili rany. Tento obraz akoby preznamenal, že miesto bude raz známe ako centrum uzdravenia. Winterovci pritom do kúpeľov nepriniesli iba nové budovy a služby, ale aj moderný prístup k liečbe. Spojili tradičné účinky bahna a termálnej vody s medicínskymi poznatkami z tej doby. To prilákalo množstvo hostí, a nielen z Európy, ale dokonca aj zo zámoria. Piešťany sa tak stali mestom, o ktorom sa hovorilo v novinách a cestovateľských sprievodoch po celom svete. Kúpele pritom neboli len o zdravotnej starostlivosti. Stali sa aj kultúrnym a spoločenským centrom. Konali sa tu koncerty, plesy a spoločenské podujatia, pri ktorých sa stretávala európska elita. Mnohé osobnosti si Piešťany obľúbili natoľko, že sa sem vraciali pravidelne. Aj v druhej polovici 20. storočia počas národnenia sa kúpele udržali na vysokej úrovni a liečili tisíce pacientov ročne. Po roku 1989 sa opäť otvorili zahraničným hosťom a nadviazali na svoju slávnu tradíciu. Dnes sú piešťanské kúpele synonymom spojenia histórie a moderny. Návštevníkom ponúkajú nielen tradičné bahenné zábaly a termálne kúpele, ale aj nové formy rehabilitácie, wellness a oddychu. A hoci sa doba mení, ich hlavná myšlienka zostáva rovnaká. Po kúpeľnom ostrove a kolonádnom moste sa prirodzene dostávame do centra mesta. Srdcom Piešťan je Winterova ulica. Je pomenovaná už podľa spomínanej rodiny Winterovcov, ktorá sa najviac zaslúžila o rozvoj kúpeľov. Táto ulica je akousi hlavnou promenádou, ktorou prechádzajú domáci aj návštevníci. Počas dňa tu vládne príjemná atmosféra. Ľudia posedávajú na terasách kaviarní a prechádzajú sa popri obchodoch. Winterová ulica je výnimočná aj tým, že kombinuje moderný mestský ruch s kúpeľnou eleganciou. Na jednej strane sú klasické obchody a reštaurácie a na druhej strane sú historické budovy, ktoré pripomínajú minulosť Piešťan. Počas roka sa na ulici konajú rôzne podujatia. Jedným z nich je aj pivný festival. Ľudia si tu užívajú hudbu, stánky s občerstvením a stretávajú sa s priateľmi. Pre Piešťany je to dôkaz, že kúpeľné mesto vie byť moderné a ponúknuť návštevníkom viac než len liečebné procedúry. Okrem veľkých akcií tu často vystupujú aj uliční hudobníci. Ich tóny doplňajú atmosféru mesta a dávajú mu ľudský a priateľský rozmer. Dominantou centra je tiež hudobný pavilón. Je to už po 10 ročia miesto, kde sa konajú rôzne koncerty a kultúrne podujatia. Pavilón má secesný charakter, je otvorený a tak je hudba počuť do celého parku. V minulosti tu hrávali kúpeľné orchestre, no dnes sa tu organizujú koncerty rôznych žánrov. Len pár metrov odtiaľ stojí aj známy hotel Slovan, ktorý patrí medzi ikonické budovy centra. Bol postavený začiatkom 20. storočia a svojou architektúrou dodáva mestu noblesu. Kedysi hostilo mnohé významné osobnosti a stal sa dôležitým miestom spoločenského života. A keď dnes už nemá taký význam ako v minulosti, stále je to stavba, ktorá neumysliteľne patrí k obrazu Piešťan. Po druhej svetovej vojne prišiel do rúk štátu a postupne strácal prestíž.
V 70. a 80. rokoch už nesplnila požiadavky modernej hotelovej prevádzky a v roku 1981 bol definitívne uzavretý. A odvtedy je Slovan prázdny. Už niekoľkokrát sa hovorilo o jeho obnove. No a dnes stojí v centre Piešťan ako veľká prázdna budova. A taktiež aj pripomienka slavnej minulosti a aj smutný symbol nevyužitého potenciálu. Kúsok od centra Piešťan sa nachádza Slňava, rozľahlé jazero, ktoré patrí medzi obľúbené miesta v meste. Okolo jazera je park s chodníkmi a lavičkami. Pri vode stojí lodenica. Na lodenici trénujú kajakári a veslári a často sa tam organizujú aj preteky. Jazero využívajú športovci aj na voľnú zábavu a často je tu vidieť ľudí, ktorí veslujú alebo len skúšajú kajaky. Po hladine plávajú aj labute, niekedy sa priblížia bližšie k brehu a dajú sa vidieť aj iné vtáky. Takže návštevníci môžu sledovať život na vode a pozorovať prírodu. Park má okolo jazera chodníky a lavičky, kam chodia ľudia behať, prechádzať sa alebo si sadnúť a pozorovať jazero a jeho okolie. Slňava je vhodná aj pre fotografovanie alebo natáčanie, pretože pohybujúci sa kajakári, labute a pokojná voda vytvárajú zaujímavé zábery. Je to miesto, kde sa dá športovať, sledovať prírodu a tráviť čas vonku. Takže patrí medzi obľúbené lokality v Piešťanoch. Okrem kajakov a veslovania je jazero známe aj tým, že sa tu organizujú veľké športové podujatia. Už 10 ročia je spojené s rýchlostnou kanoistikou a Piešťany sa vďaka Slňave dostali do podvedomia športovej verejnosti doma aj v zahraničí. Tréningové podmienky tu využívajú nielen slovenskí reprezentanti, ale aj športovci z iných krajín, pretože jazero je dlhé a vhodné na pretekárske trate. Prírodná stránka Slňavy je rovnako významná. Časť jazera a jeho okolia je chránenou oblasťou s názvom Chránené vtáčie územie Slňava. Žijú tu desiatky druhov vtákov, niektoré patria aj medzi ohrozené. Najznámejšie sú práve labute veľké, ktoré sa stali akýmsi symbolom tohoto mesta. Na jar a v lete je tu možno vidieť aj hniezdiace vtáky alebo mláďatá, čo láka nielen turistov, ale aj ornitológov. Svoje miesto tu má aj rekreačné stredisko Lodenica, kde sa kedysi konali hudobné festivaly známe v celom Slovensku. A keď dnes už nemajú takú popularitu ako kedysi, názov Lodenica zostal v podvedomí ľudí a je spojený s hudbou, športom a oddychom pri vode. Na brehu stojí aj zhorený autohotel, ktorý dnes spôsobí opustenie, ale kedysi tu bývali turisti a návštevníci Piešťan. Takže je to miesto s históriou a pripomienkou minulých čias. Lido je miesto v Piešťanoch, ktoré je známe svojou prírodou a pokojom. Nachádza sa na Vážskom ostrove, ktorý je obklopený riekou Váh. Toto miesto bolo kedysi obľúbené pre svoje pláže a kúpanie, ale dnes je viac zamerané na prírodu a oddych.
V minulosti bolo Lido známe svojimi plážami a kúpaliskami. Ľudia sem chodili relaxovať pri vode, opalovať sa a kúpať sa. Boli tu aj rôzne budovy a zariadenia pre návštevníkov. Avšak postupom času sa Lido postupne menilo. No dnes je Lido chráneným územím. Je spravované mestom Piešťany a nachádza sa v lužných lesoch, ktoré sú domovom pre rôzne druhy rastlín a živočíchov. Na Lido sa dá dostať len pešo alebo na bicykli, pretože viac motorových vozidiel je tam zakázaný. Lido je významné nielen pre svoj ekologický význam, ale aj pre svoju biodiverzitu. V území sa nachádzajú vrbovo-topolové nižné lužné lesy, ktoré sú domovom pre mnohé druhy rastlín a živočíchov. Tieto lesy vytvárajú priaznivé podmienky pre výskyt národne aj európskych významných druhov, čo robí Lido dôležitým miestom pre ochranu prírody. Aj keď sa Lido už nevyužíva na kúpanie, stále obľúbeným miestom pre rôzne voľnočasové aktivity. Ľudia sem chodia behať, jazdiť na bicykli, pozorovať prírodu alebo si len oddychnúť. Je to miesto, kde si môžeš užívať ticho a krásu prírody len pár krokov od rušného centra mesta. Aj keď sa Lido zmenilo, stále zostáva dôležitou súčasťou Piešťan a miestom, ktoré ponúka unikátny zážitok z prírody.